Čaute, dneska vás tu vítam u nového videa, ideme si zahrať Roblox. A dneska prejdeme toľko schodov. Aha, to je nekonečno asi schodov. No, Markus, ideme na to. Čo máme iné robiť? Ja som sa tu nejak zasekla. Ty si kde? Ja som tu. Ty si spadol? Nie. Čo si? A tu daj vypadá. Zo schodov. Doba tam ide kód. Nie no, tak ja vládzem. Pohodne. Nie. No, kde nikdy nespadnem. Markus, kde si? Čakaj ma. Pána Maria! Schodov je milión. A ja už som hej, a my možno, že ani nie na polke. Ja neviem. Ja v kuse. To je čo to? Kde si? Ja som o pár schodov vyšší než ty. Čakaj ma. Hneď ma čakaj. Chceš srandu? To není koniec. Vicky, máme ďalší level. A my sme len kde, Vicky, pozri sa, kde sme len. A pozri, kde musíme ísť. Chceš srandu? Toto. Neviem, ale ti nepomôže. A ešte mi to zavadia. No. Hej, Pána Maria, kúkaj, kde sme? Ešte nie sme ani v polovici. Checkpoint. Ja som zobrala? Neviem, ja som zobral. No tak ja som si asi tiež zobrala, neviem. Konečne, no ešte v kúzu nie sme v polovici. To je to tá, jak sa volá tá pesnička, jak sa volá, tá kocka, čo tak skáče. 3D, ja neviem, 3D a čo tak. Ty ma čakaj, ty kde si? Ty ma čakaj. Už sme na polovičke. Vicky, aby to teraz rýchlo spadnúť akože. Ani ja. Lebo teraz akurát sme hej v polovičke. A Jo, ja teraz, som skôr spadla. Vicky, my sme v polovičke. A ja by som teraz nechcel spadnúť. Fuj. Tak to spadol. Neviem, kto by na to mohol spadnúť akože. Hejže. Lebo sa vedie spadnúť. No. Nezavadzaj mi, pána nejaký. To je, ale... Pána, kedy to prejde. Haló? Ale... Vicky, ty on tam? Kde si ty? Ja už som hore. A čakaj ma, čakaj. Ukážte. Čo? Kde tam máš? Ja už som na ďalšom checkpointe. Oj, to je neznám. A ty? Ja nie, ja nemám ešte iba jeden checkpoint mám. Yes, ja už idem na ďalšie. Mám druhý checkpoint. Čakaj ma. Ty ma čakaj. Ja už som hore. Ale čakaj ma. Markus. No, čakám. No, pridaj. Tu nie si ty. No, tu som. Čau. Je. Tu! Tu už sme jak vysoko? Neviem, ale... Ja by som nechcel spadnúť a zázať znova. A počkaj, my máme padák, keby nehodol. A to je na to. My sme si to najvyššie. Skoro. Hej, no, zatiaľ my sme najvyššie. Už som predbehol aj tu kriky, čo to je. Yes, už som na konci. Mám ďalší checkpoint. A ja. Robíme toto.
Zahrajte si to. No, vidíte, jak to je ťažké. Točí nové hlava v tom až. Máme oči, točíme to iba teraz 5 minút. To čo je hore? Tu ma čakaj. Bo niekto je za mnou ešte. Yes, sir! Čakaj ma. Vicky, daj yes, keď prídeš tu. Yes? Hej, yes. Vicky. Yes. Dobre. Prečo nemám vlasy? Počkaj, stoj. Môžem na teba kliknúť. Už klejem. Hákaj. Ty nemáš vlasy. A teraz čo máme? Robiť? Ježiši, ja som ružovka. Viditeľový? No. Som fialová. Yes. Ja som fialová. No prečo nemám vlasy? Jedem, poď. Vicky, pozri sa na Marku, mňa. ja som Among Us. Ja som tiež Among Us. A ja chcem byť rúžový. Vicky, stretni sa pri checkpoint. Poď sem ku checkpointu. Kde? Tu, na to červené. Na červený checkpoint. To si ty ten čierny? Hej. Dobre, tak poď. A ideme teraz dole, hej. Nie, nejdem, Poď dole. hoci ty dole, ja Vicky, nejdem. no tak poď dole. Prečo? Nejdem dole. Ale čo tam chceš hore robiť, Vicky? Bože, my sme to celé prešli. No, áno, čo chceš tam robiť? Po dole. No, poďme dole. Tak, už si mal byť skôr, ja už som na rúžovom pointe. My sme to prešli. Rúžový checkpoint. Vicky, mám padák. Kúkaj na mňa. Ja letím. Ja, Marku, to som pomalá. Ukáž, to môžem? A ty letíš do hore? Ježiši! Vicky, pozri. To čo máš? Tam také. To čo? Skadia? Ja som dole. Veď len padni dole, ne? Len padni dole. Ukážte, aké to je krásne žúžo. Ja idem teraz dole, hore. Takže ľudia, my sme to prešli z Vicky. Vieš čo, Markus? No, Idem si hrať inú hru. ideme inú. Ideme Poďme, ľudia. Ideme hrať inú. Ja, tu si zahráme. Zahráme si. Ako sa mi zahráme? Hej, toto. Počkaj, pripoj sa na mňa. Už mám, ja mám zem je láva. Zem je lava? Lava. OK, Markus, Lava. že by na zem je lava. Napíšte dole do komentárov, že či sa vám páči hra, čo je lepšie, Roblox alebo Minecraft. Joj, dobre. A už je? Už sa toto hraje? Do pitva. Nie! Ajaj. Nie! Ja som zomrel! Nie! Je to dobré. A ja možno. Ja som zomrel. A možno nie. Fúha, ja som nezomrela, Markus. Ne? Kúkaj, Markus, jak skáčem pekne. Poď na toto. Čo, kde si? Markus, pomôž mi. Už ide láva. Už ide? No ja. Pomoc. Koľko máme sekúnd? Rýchlo na ten dom. Rýchlo. Ja som tu iba. Ty si na dome?
Ja som na to Minecraftoval. O, Markus, chudák. Dúfam, že ja nezomriem. Som mal ostať. Už som dvakrát. Aj. Fú, aj som zase nezomrela. Ty už dvakrát si nezomrela? No. Dobre, tak ja idem na toto tu. Čau. A teraz asi zomriem. Ty si tu? Pomoc. Ty si kde? Ja? No, ja som asi zomrela. Poď. Pohode, my to máme v pohode. Kde si? To je 9. level. To je 9. level, toto. Yes, vyhral. A ja. Nemôžem zomrieť. No to za chvíľku bude pískať. Ja som kúkaj, kde? Ja som úplne hore. Na tom dome. Ukáž. Yes, dobre, stihol som. Hej, kde si? Ja som tu. A vidím Ja som ťa. aspoň tu, vidíš? Markus, aha, kde som? Ty si hore? Ja som tu. Dobre. Vicky, to som stihol, fajne, dobre. Idem teraz ku tebe, hej? Zostaneme tam. Zostaneme tak. No, ale ako tebe už. Ja To nechcem, idem ku tebe. Aha. Kúkaj, už behám. Ukáž? Kde si? A tu si čau. Čau, to je najvyššie? Hej. A nie, na streche. Niekde je aj na streche. Co dá? Markus, poď. Ja som na streche. To nie na streche som ja. Hej? Aj na strom sa dá vyliesť. A ja idem na strom. Dobre, som na strome. Yes, to je najvyššie, ak sa dá. To sa ešte vyššie, kúkaj, dá sa. Dá? Kúkaj tu. Jaký buk. Fajne, my prežijeme všetko. Poď. Oh, Markus, my sme asi traja ešte. My keď prežijeme toto, no, tak máme darček. My sme zatiaľ najvyššie. Tu poď, Vicky, tu je asi najvyššie toto. Sa bojím, že spadnem. Neboj, tu je. Vicky na mne. Joja. Markus, uhni. Ne, Vicky, veď ma štopneš. Dobre, ideme tak. My máme pohodu, si myslím, akože. Kúkaj. No, teda si vidno skoro. Čau. My to vyhráme. Dobre, hej. Máme v pohode, my to máme v pohode. Joja. Jasne viditeľno. Keby sa ešte tá láva zvyšovala. Hej. Máme úplne v pohode. Nie, teraz som... Vicky, ty si tu? Ty si pri ňom tu? Asi hej. Lebo ja som ani jedenkrát nezomrela. Kto sa teší na kúpačku? Ja vôbec nie. Iba chlapci. Ty si odpojil nabíjačku. Tak. Dobre. Ja som zatiaľ možno to som ja, či tu? Asi nie. Vicky, No? idem na troška vyššie miesto. Kde? Vidíš. Budem najvyššie, ako je tu. Ja som ešte niečo vyššie. A fakt? Čau, Markus. Čau.
sme to najvyššie. My sme v pohode. Jo, ja som skoro spadla. Kvôli tebe. Myslím, že my sme v pohode. Sme v pohode. Aha, Markus, kúkni. Tu je ten strom, tam sú kriky. Takže to ešte môže byť. Dá sa ešte vyššie dať? Nedá. Niečo vyššie? Určite Nie, nie. toto je najvyššie, No. toto tu. Toto je najvyššie. Počkaj. No, ja som skoro spadla, Markus. Aha, jak som bola pri konci. Ježiš. Čau, Markus. Myslím, že my máme pohodu. Mhm. Vicky, my sme zase ďalej od darčeka. Čo? My len tu máme tak. To je chill. Hra je na nič. Mhm. Bože, chill. Ježi, úplne, že chill. Úplne, že Nahráme ešte inú hru. Dobre, odpojíme sa. Už mám. Lebo my to máme najlepšie. Dobre, Markus, čo ideme hrať? Uvidíš, budeme padať. Jupi. Ujedu. To je tá hra, kde si na takom veľkom leveli? Nie, to není to. Nie. Tak čakaj ma, ale. Ja padám už. Markus, čakaj ma. My si musíme kupovať nejaké darčeky. No my sme strašne pomaly. My sme pomaly. No to. My sme pomaly. Jo, preboha, to čo bolo? Čítam. Tu si? Markus, čakaj ma. No, tak vedie nič. Kde si, Markus? Nič, ja neviem, kde som vôbec. A plus to, hej, Markus, ja už som ťa predbehla. Prečo, jak? Lebo ja už som tam. Koľko ty máš? Ty si kúpila? Nie, ešte. Peta? Ešte nie, pýta nie. Som si preboha, jak som bola Open. Ja. Ja si otváram peta. Markus? Čo sa mi to stalo? Riky, ja si otváram peta. Nie, to je jedno. Ešte si môžem otvoriť ďalšie. To je fajné. Peto. Ja mám peta. Počkaj, ja si dám reset. Kde si, Markus? Tam si, čakaj Si ma. tam petou. Ale čakaj ma. Prečo ja nemôžem? To lebo nemáš trofeje. Yes, mám petou. Dovidenia, budem oveľa rýchly. Ide na mňa. Maj sa. Poďme, že ľahké. Yes, mám. Ty si ma predbehol? No jak? Mám petov. Niektorí majú toľko petov, pána. Idem si kúpiť peta. Ďalšieho. A prečo ja nemôžem? Neviem. Môžeš. No ale nie toto, open. Aha. Pána, ty už si mohla mať toľko petov. No, ukáž to. Mám 50%. Ja už mám tiež dávno. Na nič budeš mať toľko petov. 30%. Ja mám nejakú tam kráva. Ja mám, že koľko tu mám? Jo. 4 pety. Ja mám 4 pety. Tak, užívaj si. Jaký som rýchly? A prečo ja nemám tie pety za sebou? Lebo pozri, ty musíš ťuknúť na tých pet a tam si ich musíš na nich. Teraz máš len jedného pridatého. Vidíš len jedného, ešte jedného. ešte. Si musíš pridať. Mám to. Ja mám 4. Ja som rýchlejšia naozaj ako. No, už som ťa predbehol. Fakt? Hej. Jahoda, malina, povedz. Keď sa vám toto video páčilo, určite zanechajte like, odber a uvidíme sa v ďalšom videu. Takže čaute, čau.